Podcast. Pozdravujeme všetkých poslucháčov a vítame vás pri počúvaní ďalšej časti Topcastu. Dnes veľmi špeciálne, pretože nahrávame desinu jubilejnú. A špeciálne aj preto, že do nášho štúdia prijala pozvanie veľmi veľká osobnosť pre nás so Spizím a určite aj pre všetkých, ktorí nás počúvajú. Adela Vinceová. Adela, ahoj. Ahojte. Kľudne môžeš byť takto. Že nemusí... Ja aj dobre, nemusím sa nakladať. Sorry, mám taký... Úplne sloboda v Topcaste. Presne, začnem tak úplne obyčajnou otázkou, ako sa máš v tejto dobe. V tejto dobe sa mám dobre. Ja hovorím to so všetkým rešpektom k ľuďom, ktorí sa nemajú až tak dobre, lebo chápem, že tie príbehy sú rôzne. Ale ja sa mám fajn, nemôžem sa na nič sťažovať, ako samozrejme všetkým nám niečo komplikuje život, ale nie je to také, aby som bola z toho nervózna alebo nejaká nešťastná, zrútená. No. Tak neviem, či to je vhodná odpoveď, ale tak sa ja mám. Však to je dobrá inšpirácia, že sú ľudia, ktorí to neberú tragicky a že idú si ďalej svojou cestou. Aj sa ma to nejak nedotklo tak výrazne, že keď to zhrniem, mám prácu, ktorá je síce komplikovaná, oveľa komplikovanejšia s covidom, ale mám čo robiť, mám z čoho žiť, môj muž má prácu, všetci sme zdraví, rodičia už prešli covidom, teraz majú protilátok toľko, že môžu ísť robiť one kotrmelce na aro. A akože, aby to neznelo tak hrubo, ale nemáme deti doma, ktoré nám pizukajú pri online. Štebotajú. Štebotajú, takže tak dobre sa to vyskladalo v mojom prípade. No. Takže v pohodičke prežívate, to som rád. Dneska máš dobrý deň? Dnes mám dobrý deň, ale ráno Viktor otvoril okno, lebo vetra ešte akože predtým, než ja som vôbec ochotná vstať. A som sa tak divne natiahla v tej zime a nejak sa mi pricvikol nerv tuto. Oj. Tak mám takú stúhlinu mám. Ale tá ako nedefinuje môj deň úplne. Mohli sme maserku, na budúce budem mať pripravenú maserku. Ináč je to divné, že to je vlastne prvý podcast bez masera, hej. Ale tak to, však začínate, veď dobre. Máš nejakú rannú rutinu, keď sme pri tom ráne, že nie, je niečo, čo robíš akože klasicky, že štandardne sa takto budzaš? Nie som úplne rutinný človek, lebo každý deň mám fakt iný, ale teraz ten COVID vniesol trošku viac rutiny, že napríklad ráno sa nemusím niekam ponáhľať, lebo maximálne k online. A... Minútu predtým vlastne stávaš presne, v postele. Presne, a robím to s mojimi kolegovcami, kde nemusím ani nejak vyzerať, čiže normálne v župane, bez obočia, lebo ja nemám obočie, bez mihalníc, tam akože sa vyskytnem a je mi to jedno, ale káva. Mm-hmm. A teraz už aj studená sprcha. Akože neprišlo to u mňa s tým covidom, že teraz všetci otužujú, ale... Ja som začal tak otužovať. Všetci teraz? Vieme, neboj sa. Akože cez covid? Áno, v októbri som začal. A ty si taký ten, čo lezie do nádob, alebo sa sprchuješ? Aj do nádob, aj sprchujem, aj do jazier. Wow. Ale že vraj, prepáč, ale že vraj to je horšie ako sprcha. Teda lepšie ako sprcha, že sprcha je horšia vraj. Sprcha je určite horšia. Najhoršia, že? Určite. Tak určite. To robím ja. A ty robíš takú, že čisto ľadovú, alebo že začneš normálnou teplou a potom na konci si dávaš ľadovú? A dnes napríklad, keď si podcvičím a potrebujem sa aj normálne umyť, že ide trošku aj o hygienu, tak dám najprv teplú vodu, ale normálne ráno. Ideme úplne do detailov vlastne, teraz vám vlastne vysvetľujem moje hygienické návyky. Sprchujem sa večer. Dobre. A potom ráno si dám len takú, že studenú, rovno studenú, ľadovú. Nice. Bez nejakých návrhov. Akože úplne na strane studenej na 100% tak, naplno? Na 100%, hej. Wow. To je obdivné. Ale skáčem pri tom, neviem pri tom stať. Wow. Kričíš? Nie, iba tak skáčem. A skáčem. A čím teraz stráviš väčšinu času v týchto covidích časoch? Čo je tak, čo prevláda vlastne tvojim dňom bežným? Tak ostali, že mám dve rozhlasové relácie a dve televízne, ktoré treba priebežne chystať, robiť. A neviem, čo tu môžem spomínať, ale robíme pre Markízu. Hej, hoci čo, pre Markízu takéto dvaja na jedného sa to volá, kde robíme vlastne vždy jednu reláciu o jednom človeku a k tomu patria rôzne skryté kamery, nachytávky, kreatívne procedúry a to je celkom pekličko. Nachytávate ľudí bez rúška, že niekto je v lekárni. Ale akože teraz pozor, že... Tu je kamera. To nie je. To sme si dali. To nie je úplne zábava, že vymýšľať takéto nachytávky a podobné veci v tejto dobe, lebo ľudia nikam nechodia. To je, že... A kedy? A vlastne áno, no. Jasné. A že čo teraz niekoho nachytáš na antigenovom teste? Lebo to je strašná sranda, alebo je to... A sú aj takí podraždení ľudia, že nachytáva teraz ľudí, že keď majú toho dosť, akéby, tak... Je to, na jednej strane si myslím, že ľudia si zaslúžia nejaký oddych, či už pri telke, pri čomkoľvek. A sranda musí byť asi, že? Tak, ale robí sa teraz ťažšie, no. Takže toto robím, tieto relácie, a popri tom sú nejaké také vedľajšie veci teraz... To teraz nie, alebo sme v časopriestore inom, ale idem robiť takú online konferenciu pre ženy, pre Avon, takže si chystám si rozhovory s ľuďmi.
A to je super, strašne dôležité podľa mňa, aby títo ľudia ako ty ostávali v tom, čo robia a posielali tú dobrú energiu, ten nadhľad a tú takú ľahkosť toho proste, vieš, že vyčilovaného života a proste tú srandu, že udržovali vlastne aj týmto spôsobom tých ľudí trochu OK. Áno, ja si tiež myslím, že nejaký nadhľad a zábava majú vždy veľmi dôležité miesto a nemyslím si, že to je vždy slúžiace na to, aby to ľuďom gumovalo mozgy, ale práve, že keď sa smeješ, tak ti to podľa mňa aj zdvihne energiu a vtedy verím, že máš aj väčší nadhľad a vtedy dokonca zrazu, keď si v dobrej nálade, vidíš aj viac riešení, možno pre nejaké tvoje problémy, takže má to často väčšiu hodnotu, ako keď si len pripomíname nejaké drámy a ťažoby, o ktorých treba vedieť. Ale netreba im zase, podľa mňa, pocitovo venovať príliš veľa pozornosti. Presne tak. Ja na tebe strašne cením jednu vec a to je, že ty nemáš vôbec žiadne sociálne siete. Už mám od včera. Ale? Hej. Má Clubhouse. Nie, počúvaj. Mám, lebo čo mám takú reláciu trochu inak na dvojke, to je taký niš sa hovorí tomu slovu. Mm-hmm. Niš, môže byť, poznám. Niš a swag poznám a neviem presne, a milí sa mi to hrozne. Dobre. Takže k tej relácii mám dlhodobo Facebook, ktorý tiež nejak neživíme prúdko, ale si tak žije. A teraz aj cez koronu veľa ľudí chcelo so mnou pár streamovať, robiť nejaké streamy. A nemám odkiaľ. Viktor hovorí, že on mi nepožiča svoj Instagram na takéto veci, že to nech si riešim, jak chcem. Tak sme si založili k tejto relácii, trochu inak s Adelou, taký Instagram. Ale tak solo nemáš. Svoj solo nie, ale myslím si, že aj tak dosť veľa presakujem do toho Viktorovho, že veľa tam presakuje aj toho nášho súkromia a v podstate sa tam tak nejak vyskytujem asi. No. A čo robíš s tým všetkým voľným časom, ktorý vlastne máš skres to, že nemáš Instagram? Nemusíš tam počúvajte, krmiť ten feed. Ja som sa toho zlakla, lebo ja som včera robila že storku. No. A to... Vítaj. Prvýkrát, hej? Vítaj u nás. No to je, mne to, ako, jednak neviem, jak sa to úplne robí. Viem tam napísať niečo a potom ten textik viem, takže zmenšiť prstíkmi, zväčšiť na šikmo. Ale neviem tam nič viac. A už aj to mi trvalo, že strašne dlho. A ja si toto treba denne robiť. Tak uvidím, či to, ako to prežije. No. A ako sa ty pozeráš na sociálne siete? Teraz je to aj tak niekedy, že sa meria ten úspech tými followermi a tým, jak sa tam prezentuješ. Ako toto ty vnímaš? Je to veľmi, podľa mňa, veľmi, veľmi individuálne a snažím sa veci naozaj nepaušalizovať. Generálne si myslím, že to zabera veľa času aj tým, ktorí ich tvoria, aj tým, ktorí ich sledujú, lebo aj ja sledujem niektorých ľudí a fakt, že je z toho zlozvyk, berem si telefón na záchod, aby som pozerala. V podstate často nezmysly, ale sú profily a ľudia, ktorí sú veľmi inšpiratívni. Super je to, má to absolútne zmysel. Čiže je to podľa toho, kto si tam čo nájde a kto čomu venuje pozornosť. Aj sa tam dokáže človek zabaviť. Ako fakt, že videá mačičiek a psíkov sú top pre mňa. Ale zase, čo si hovoril napríklad o tom, že sú tak nejak hodnotení ľudia podľa tých followerov, je to veľmi zrádne, lebo napríklad, a neviem, že to asi nie je tvoj prípad, a teraz hovorím na Majka, že sú ľudia, ktorí majú veľa followerov, ale nevypredajú ani kultúra, keď idú na koncert. To tvoj prípad nie, ale je veľa takých. Chvala Bohu, nie. No, ale sú takí. Áno, sú takí dokonca, čo majú 100 000 followerov a majú 13 lajkov na jednom obrázku. Aha, to ťa alebo na jednom poste, vieš, že si v podstate nakúpia tých followerov, majú nejakých botov. Kde sa to kúpuje? V Kauflande. Váze. Ale potom sú takí, čo majú, ja neviem, milión followerov a vôbec žiadnu umeleckú hodnotu ani nič nedávajú a ľudia ich nasledujú a berú ich za vzory, to je tiež akože... Je to avšak, áno, ale to je tá sloboda toho, že ľudia si môžu vybrať a áno, a potom sú presne tí, ktorí že majú veľa, veľa followerov, ale napríklad potom si ich zase v tej telke nikto nepozrie, že nie je to všeplatné a hlavne fakt, že každý nech si tam vyberie, čo chce a ja som si tam našla svoje. Takže Instagram, Clubhouse, WhatsApp, Twitter, to není moc pre teba, ale nejaké iné apky, čo používaš veľa na telefóne? Ale pozor, Instagram práve, že asi najviac sledujem. Ja mám dlhodobo tajný profil, mám tam také alter ego. Je to taký stalking? Je to taký pán, ktorý je trošku prihoretý, píše gramatické chyby, ale nikoho neuráža, na nikoho neútočí. Okay. Len dosť nechápe tých ľudí, ktorých komentuje. To je taký akože základ. A cez neho vlastne sledujem niektorých ľudí, nie vždy komentujem. A hovorím, že ten Instagram má aj veľa takého pozitívneho. Myslím, že tam ľudia oveľa menej hejtujú ako na Facebooku. Hej? Ale asi si
tam ešte nová, ale zistíš. Alebo si v iných kruhoch, ale tam je toho hejtu celkom dosť. Fakt? Keďže sa môže skovávať za profily, ktoré nemajú častokrát ani fotku alebo tak niečo. Tak to hej, to jasné. Ale myslím si, že Facebook je v tomto drsnejší. Ten anonymný hejt je, vieš, silný, že keď fakt proste to nevystupuješ pod svojou naozaj snou identitou, tak je oveľa ľahšie napísať hejterský komentár. A ty máš hejterov? Cítiš, že máš nejakých hejterov? Ja určite, že ich mám, len nejak prirodzene na nich nenatriafam a ani ich nevyhľadávam. Je mi úplne jasné, že keby som teraz išla pod hociaký článok v bulvári na moju adresu, tak je to, že Sodoma Gomora. Je to ja nepoznám človeka, ktorý by hejtoval Adelu. Joj, no tak prosím, myslím si, že napríklad po vakcinačnej kampani akože ich pribudlo. A to som pritom len povedala svoj názor, ani nehovorím, že choďte sa všetci očkovať, len som povedala, že ja si myslím, že zatiaľ je to jediné riešenie, že iné nevidím. Ale čokoľvek na túto tému povieš, tak vzniknú hejtery. Tak sme mali takúto témičku a tiež nás rozobrali hneď. Hej. Takže, ale s tým som počítala a chápem, že ľudia si ešte nezvykli na to, že povedať svoj názor neznamená automaticky, že na niekoho útočím, alebo že mu ho vnucujem. Nech si každý robí, čo chce. Ale ten Clubhouse je zaujímavý. Hej, ten je super. Tam je napríklad málo hejtu. To je napríklad miesto, kde každý musí vystupovať pod svojou identitou naozaj snou, že inak ťa bloknú. A vlastne, keď niekto chce, lebo to je čisto audio appka, to znamená, že nemôžeš iba zanechať koment, napísať, ale musíš to povedať tomu človeku. No ne do očí, ale musíš to povedať v reálnom čase. To znamená, že tam vidíš krásne, že tam je oveľa menej toho hejtu, lebo ľudia nejsú takí odvážni, keď to majú povedať vlastnými ústami. Niekomu to práve vtedy počúva. Takže Clubhouse je celkom zaujímavý v tom, že tam je toho hejtu menej. Tak preto je tam ale aj tak málo ľudí. Zase ale ešte to není na Android. To ešte sa to rozbehne. Myslíš, určite, že to je preto? Určite. Neviem, ja si myslím, že to je možno aj preto, že tam nemôžeš byť až taký anonymný. Ale ja som tam zažil akože z očí v oči, že si tam povysvetlovali. Z očí v oči je fajn. Z očí. Na stage. Není to akože 100% hate proof. Ale hovorím, že tam oveľa menej, keď to poviem s Facebookom alebo s Instagramom, tak je diametrálne odlišné percento haters. Za mňa najlepšia zatiaľ, akože taká aplikácia, čo sa aj viem veľa dozvedieť, vieš, viem si kliknúť tiež na zaujímavé debaty. Mm-hmm. Ale akože sú tam aj také debaty, že... Sú veľké hovienka. Ale to Viktor vyberá, lebo ja tam nie som. A on vyberá také, že sme boli v nejakej, to sa volá, že miestnosť? Či no, je to... rúmky, hej. Pičurdy a baklažány. A tam 8 ľudí rozpráva úplne o ničo. A on to počúva. Ja hovorím, nechceš nájsť nejaký iný rum? Nie. Toto ma zaujíma. Takže ja som zatiaľ do Clubhouse neprenikla nejako. Ale Clubhouse je super na to práve, že tam sa dá dobre pokecať presne. A ty si podľa mňa, aspoň pre mňa, si krásny príklad toho, ako viesť rozhovor. Ako, fakt. Ako ja sa pýtať správne otázky. A my toto v Topcaste často riešime kľúče, ktoré fungujú nám v našich životoch, vieš, ne, univerzálne pravdy, ktoré aj vám budú 100% fungovať, ale ja by som chcel vedieť tvoj kľúč k tomu, ako viesť dobrú konverzáciu, alebo ako sa pýtať správne otázky. Ja veľmi spochybňujem mnohé moje rozhovory, preto keď toto počujem, to je dobré. A to je zase možno téma nejakej osobnej sebahodnoty a do hlbších debát by sme mohli ísť, ale nie som tu, asi na terapii. Ale často to spochybňujem. Ale potom sú rozhovory, ktoré si pozriem a poviem si naozaj, a toto si zvládla dobre, to je fajn. A potom si hovorím, tak toto bol taký, ako sa hovorí, že právne nenapadnutelný priemer, že neublížilo, ale ani akože nezaujalo. A často si kladiem otázku, o čom to je, ale zase ten môj postup je ten, že najprv si akože načítam toho človeka, takto načítam doslova doma, nejako venujem tomu prípravu, čítam si nejaké knižky, aby som vlastne si ho tak nosila v sebe toho človeka čím dlhšie, keď je na to čas. Okay. A potom, keď si sadne do toho kresla, tak nacítiť, že ako asi sa má teraz, že najprv sa tak naladiť, zistiť, že okay, tak ty sa bojíš, máš stres, alebo necítiš sa tu dobre, alebo si príliš ustrelený, tak sa tak akože zladiť nejako a vtedy sa až môžeme začať reálne baviť. Niekedy to trvá dlhšie, niekedy kratšie, niekedy sa to ani... Niekedy sa to nepodarí, jasné. Hej, to sú takzvané tie únavné rozhovory, keď ten druhý z teba vycúcia všetko. Áno, nie. Aj to si musíš... No a pozor, áno, nie, je... To je, to vtedy si sa tak zadívam a poviem si, OK, takže toto bude princíp, takže áno, nie. Okay. Niekedy je áno, nie lepšie, ako keď ťa niekto okváka. Pravda. Tónou vaty. No a potom sa snažím otvárať dvere, že táto téma by bola fajn, nie, tak táto, tak táto. A potom mám niekedy deň, že som natrafila hneď na druhé, prvé dvere, ktoré sú super, alebo ich otvorím 10 a vlastne a nič. A potom idem doma a hovorím si, že čo som sa mala iné pýtať, jak som to mala ináč urobiť. No a potom si to zbytočne možno vyčítam, lebo zase nedá sa skrátiť. A máš rada byť aj na tej druhej strane? Že ako yes,
Áno, je to pre mňa oveľa pohodlnejšie, nemám žiadnu zodpovednosť za to, je to celé na vás. A nech sa páči. Teba verejnosť označuje, že teda za obrovskú osobnosť. Áno, áno, verejnosť. Som to cítiš tak, sa tak? Aj to je vlastne zaujímavé, že minule som mala nejakú online poradu s takými aj jemne nadriadenými ľuďmi a nastalo tam trošku dusno, ale tak som to tak brala, že okej, že to patrí k tomu. A keď to skončilo, tak som potom s kolegom vyhodnocovala, že ja si neviem predstaviť, že by sa takto niekto správal a začal menovať, aj, že Krausa, Šípa, že to, mňa to prekvapilo, že takáto nastala tenzia počas tej porady. A ja hovorím, že ale to ma dávaš do nejakej inej kategórie. Ja sa zďaleka nevnímam v tejto kategórii, to je určite, že A plus. Ja ťa tam napríklad vnímam. Práčka, ja? Práčka, sušička, práve som. Energetická. Či to je A++, alebo jak je to? Biela technika. Biela technika. A vôbec sa nemám nikde vlastne nejak zaradenú. Akože chápem, že ma ľudia poznajú, chápem, že ma asi majú aj, že aj veľa ľudí ma má rado, potom sú aj takí, ktorí nie. To celé chápem. Aj chápem asi nejaký koncept popularity, ale neviem sa vôbec zaradiť, že v akej som lige, alebo vôbec. Ja si myslím, že toto môže byť jeden z dôvodov, že máš tú pokoru na to, že vôbec o sebe pochybuješ. Veľa ľudí v tvojom postavení už si myslí, že všetko zjedli a že už sa nepotrebujú zdokonalovať, ani nerozmýšľajú nad tým, či ten rozhovor mohol byť lepší. To, že uznáš ty, že povieš, že máš ešte stále takéto pochybnosti, že sa necítiš ako extrémna osobnosť, tak podľa mňa práve preto ťa majú Slováci radi. Ja to krásne napríklad vidím na tvojom postoji v móde, že si taká akože uvedomelá, conscious, že si nejdeš Gucci, Louis Fendi, že si ideš skôr lokálnych dizajnerov slovenských a že celkovo, že netočíš tú módu extrémne, ak žena by mohla, že každý mesiac ti príde veľký balíček z e-shopu, ale že skôr sa snažíš to... To je akože téma, ktorú skôr vnímam asi aj nejak ekologicky, aj z toho dôvodu, že podľa mňa, neviem, ako to máte vy, ale ja mám pocit, že čím viac sa snaží človek si upratať nejak svoje vnútro, čo... Priebežne si myslím, že pri tej robote, ktorú máme, musíme, lebo je to záťaž, má takzvaný dekel, aby vám neodpálilo. A čím viac si človek tak v seba priebežne musí upratovať, aby vedel veci prijímať, spracovať, zvládať, tak zrazu sa mi to prejavuje v tom fyzickom. Že sa zbavujem veci, že ako náhle mne niekto dá nejaký predmet, ja jedino rozmýšľam na tým, že kde to dám, čo s tým budem robiť. A je pravda, že potom, keď vidím niektoré baby, ktoré sú pekne oblečené, si hovorím, kokos vediem, ale ty máš na to, že prečo sa niekedy neoblečíš, že je tak krajšie. A myslím to v dobrom, lebo si myslím, že móda je tiež umenie a že vedieť sa pekne obliec znamená, že si aj seba vážiš. A že... Aj sa cítiš lepšie. Aj sa cítiš lepšie a ja toto si myslím, že by som mohla práve, že aj trošku dotiahnuť aj do tej druhej stránky. Ale možno to mám preto, že do telky ma fintia, parádia, obliekajú, že si to zažívam. Ale čo sa týka tej pokory, čo si hovoril, veľmi ťažko sa mi hodnotí moja vlastná pokora už a myslím si, že prejavom, ale neviem, že či nepokory hodnotí pokoru iných, to neviem, ale že práve to, keby som vedela si svoju hodnotu akoby tak povedať a naozaj vedieť, že tak toto som ja a za toto ja stojím, za toto nie, takže to je podľa mňa pokora, že si vážiš svoju hodnotu, že keď sa človek podceňuje, tak to je tiež nepokora, podľa mňa. Presne tak, že pokora a sebavedomie môže byť na tom istom mieste zároveň. Áno. Sa to malo by byť práve, že. Ale tak sebavedomá si. No, som si vedomá seba. Som si vedomá seba aj s tým, že niekedy nepoznám svoju hodnotu. No. Ešte by som sa vrátil k tej téme, tej móde a tak. Tak ja som si všimol, že s Viktorom podporujete aj to, že chodíte MHD viac ako autom. Teraz úplne až tak nie, cez tú koronu. No. Ale vidím, že sa venujete tejto téme. Myslíš si, že táto klimatická téma je u nás na Slovensku ešte v plienkach? Že to ľudia ako nechápu? Neviem, tiež žijem v nejakej bubline, všetci máme svoju bublinu. Viktorov Instagram je tiež bublina, kde je síce dosť ľudí, ale podľa toho by som mala pocit, že všetci triedia, všetci trhajú kartony, všetci obmedzujú meso a zbierajú dažďovú vodu, ale neviem to vôbec vyhodnotiť. Ale myslím si, že to tak pomaly presakuje, že už sa to ukazuje aj na tej politike, že aj naši politici musia ísť touto cestou, lebo nie je kade inde ísť, akože there's no planet B. Presne tak. Na tej móde sa to dá určite krásne vidieť, lebo podľa nejakých, čo som čítal, nejakých štúdií, je fashion priemysel jedným z naj
najviac znečisťujúcich priemyslov na svete, čo som akože kúkal aj ja, že to je takto, že proste to zaťažuje to životné prostredie veľkou mierou. Druhý, že? Kúkneš Viktorov Instagram, on tam má určite uložené tieto veci, on sa tomu venoval, ja ho sledujem. No vidím, že jeden z vás ho sleduje pozornejšie ako druhý. Ja ho nesledujem, sa priznám. Ja ho mám follownuté. Ale keby si mala ty Instagram, tak ten followujem na 100%. Má, ale to je iba k relácii. To je k relácii. Uvaríme ho teraz. Ale tak, dám tam niečo aj také osobnejšie. Ale keď sme pri tom životnom prostredí, čo podľa teba môže jednotlivec najlepšie spraviť preto, aby prispel k tomu zachovaniu životného prostredia? No, budem veľa citovať aj môjho muža, ale veľmi sa s ním stotožňujem v tom, že to teraz nepreberám len nekriticky od neho, ale tým, že všetci, a k tomu sa dostane, môžeme robiť nejaké kroky a venujeme pozornosť tomu životnému prostrediu. Podľa toho sa potom naozaj rozhodujeme aj vo voľbách, aby o nás rozhodovali ľudia, ktorým to nie je ľahostajné, lebo zatiaľ, akože áno, teraz riešime koronu a máme problémy inej priority, ale aby... Pretože pokiaľ sa nebudú riešiť uholné elektrárne, no tak môžeme my tu triediť a neviem čo, ale nič sa nezmení. Takže aby sme my naozaj robili ten tlak z dola, ale zároveň si myslím, že každý zodpovedný za seba a to sú také základné veci, ako naozaj, že obmedzovať mäso a keď tak kupovať... To som rád, že hovoríš prvé, lebo to si veľa ľudí neuvedomuje, že to je veľká záťaž pre životné prostredie a naozaj keď tak kupovať lokálne, zaujímať sa o to, z akých podmienok vychádza. A nevyhovárať sa úplne na to, že tieto bio a ekopotraviny sú drahšie, lebo si myslím, že sme si navykli na príliš zbytočne pestrý jedálniček a teraz to možno znie hrubo, ale akože zemiaky, zelenina úplne stačí a jeme aj tak strašne veľa a zbytočného. Takže normálne, že uskromniť sa aj vo všetkom nakupovaní, aj vo všetkom, v handrách, uskromniť sa, MHDčka a myslím si, že aj tá korona nás k tomu trošku ťahá. Že zrazu si, akože môžeš naobjednávať handry domov, ale... U mňa úplne. Ja som napríklad za posledný rok si nič nekúpil. Akože fakt, že z oblečenia. A berem to normálne ako zbytočnú investíciu teraz, alebo čokoľvek, že ísť si niečo kúpiť. A úplne ma to uskromnilo a povedal som si, že nebudem... Vyzeráš, ale taký uskromnený vyzerá. Áno, som taký skromný. Troje tepláky, ktoré točíš v lockdowne, tak si len doma. Vídeš fakt, že keď perieš, čo som naozaj si tak obľúbila túto činnosť za tento rok, tak vlastne ti stačí fakt málo, no. Halus je to s tým mesom, fakt ja som tiež na to narazil pred nejakým dvoma rokmi, že ty sa zváriš, že si dáš akože kráčiu sprchu alebo že zhasínaš, keď odchádzaš z izby, ale pritom si dáš burger, ktorý vlastne zmáže zo stola všetky tieto tvoje snahy o nejaké šetrenie. Ja som na to som vlastne prestal jesť meso. Úplne? Akože úplne okrem rýb. A až na nejaké cheat days, že jasne, keď mama doma varí niečo dobré domáce, že máme jeleninu, ktorú proste kamoš akože dohodí, že polovník, tak jasne, že si dám občas guláš, ale je to, že raz za štvrť rok, alebo raz za dva mesiace, takže vyslovene ten môj podiel na tom, že koľko je mesa, sa extrémne znížil za posledný rok a pol a som v pohode, žijem, som zdravší podľa mňa ešte. Že jedna vec je to zdravie vlastné, ale jedna je to, že som to urobil aj kvôli tomu, že som vedel, že zistil, že to meso vlastne veľmi škodí. Hlavne ten hovädzí. Vy to tiež tak máte, že raz za týždeň, ak dobre sledujem. No hovädzie nieme, myslím, že vôbec, alebo veľmi zriedkavo. Tak Viktor začal teraz variť, to je ináč... Dnes normálne urobil, videli ste pelišky, nie? Mm-hmm. Tak on dnes urobil jedálniček na celý týždeň. Knedlíky? Ňoky. A on teraz rozhoduje vlastne o tom, čo jeme, takže meso tam je minimálne, ale myslím, že by sme ho vedeli obmedziť ešte viac. Akože to, teraz si zase tý inšpiráciou v tomto, že prídem domov a poviem... No. Ja aj teraz vlastne, keď mám malú dcerku, tak čítame, teraz vlastne mám mať prvé lyžičky nejakého iného jedla ako kojeneckej stravy a dneska som sa dočítal napríklad tej brožúrke, že sa odporúča vlastne, jasne, že najprv je tam len zelenina, že mrkva, brokolica a tak, ale že potom je tam akože už aj meso má sa pridávať a že 6 dní v týždni má byť meso a jeden deň má byť bezmesitý. A to hovoríme o akože jednoročnom dieťati. Mm-hmm. Že toto je odporúčanie vlastne nejaké oficiálne. Aj oficiálne odporúčanie. No však normálne brožúrka od pediatričky, proste, ktoré som sa dočítal, že takto to proste, akože máš dávkovať dieťa, že 6 dní v týždni má mať meso a jeden iba nemá mať. Ja si myslím, že to minimálne má byť naopak.
To je zaujímavé. Ale vieš, takto hlboko to je proste... Čiže keby ste ju neprenesli na tú inú stravu, tak ona by pri tom kojení začala hryskať? Alebo že čo by sa stalo? Ja tomu nerozumiem. Neviem. Toto, takže neviem, čo je za tým, aké vysvetlenie. Toto je čisto informácia z brožúrky o tom, ako vlastne začať krmiť dieťa tuhou stravou po tom, ako vlastne dosiahne tých 6 mesiacov čistého kojenia. Takže tiež som na tým dneska rozmýšľal, že kokos, wow, že keď už takto, akože máš mu to meso cpať do huby, keď to tak poviem, od prvého roka, tak potom jasné, že to všetci berú ako úplne normálnu vec, ale veď keď sa pozrieme len o generáciu naspäť, tak to meso bolo maximálne proste jedenkrát týždeň súčasťou toho jedálnička. Vieš, že sa kačka zabila v nedeľu, tak proste bola kačica, ale nebolo to ani každý týždeň častokrát, takže toto je také pomýlené, ale však ten meso spracujúci priemysel, alebo jak sa to volá, je tiež akože extrémne mocný lobbying, takže sa nemusíme asi čudovať, že potom aj v takýchto brožúrkach od pediatričky nájdeš takéto informácie. To neviem, akože, ako tieto veci fungujú, ale myslím, že všetko sa nejak mení a že sú rôzne cesty. Už sme preskočili na konšpirácie. Hey, ešte už sme, tak poďme. My máme pripravené na teba také rôzne rubriky a stredajúce sa vážne, a teraz sme smiešné v nejakej... a tak ďalej. Nie, teraz vstupujeme do prvej. Vstupujeme. Povedz, čo je pre teba kľúč k mentálnej stabilite, k duševnému zdraviu? Písmenko? No, myslím si, že pre mňa je základ nebojovať s tým, čo sa deje. Že vyslovene všetko, čo sa udeje, a možno som mala o tom nejakú inú predstavu alebo preferenciu, lebo nerobím si zase nejaké očakávania, že prijať v tej viere, že to je to najlepšie, čo sa mi mohlo udiať a že nemusím v tej danej sekunde chápať, prečo to tak je. A niekedy to neskôr pochopím a niekedy ani nie, ale je to taká vlastne dôvera v život, ako by som to jednoducho povedala. It is what it is. A v tom je úplne všetko. Tým pádom nemám pocit, že mi niečo v živote chýba, že by niečo malo byť ináč, lebo to ego si vie povymýšľať rôzne verzie a scenáre toho, ako by veci mali byť, a bolo by to určite lepšie. Viac je lepšie. Viac je lepšie, alebo inak je určite lepšie. Presne. Takže nechcieť byť inde a obľúbiť si to, kde nice. Si. No. Perfektný pohľad. Kľúček úspechu? Nezaoberať sa úspechom a robiť to, čo ťa baví. A vlastne nemá človek ani čas sa nad tým zamýšľať, ale keď robí tú robotu, ktorú robí, robí ju rád, robí ju dobre. A niekedy je tam aj situácia, keď ťa to fakt nebaví a býva to dosť často. Tak... len ísť. No. Ja chodím z bodu A do bodu B a potom C, D a neviem, kým, pokiaľ bude ABCD. No. A robíš, čo ťa baví, a úspech je vlastne iba taký vedľajší produkt. Áno, asi tak by som povedala. No. Krásne. Kľúček tvorivosti. Ja si myslím, že tam je základ zostať hravý, zostať decko v mnohých veciach, neprestávať sa jašiť, lebo tento mindset podľa mňa sa potom prenáša do všetkých oblastí života. Že keď sa jašíš, tak zrazu vieš aj, zrazu varíš aj kreatívnejšie veci, zrazu sa bavíš na kreatívnejšie témy, zrazu si kreatívnejší v práci. Čiže tak, ako hovoril starý dobrý Ježiško, že buďte ako deti, tak to si myslím, že je kľúčom k tvorivosti. Top. Kľúček vzťahom? Dobrým vzťahom. Ja neviem, či tu teraz nesekám jedno kliše za druhým, ale to nie sú kliše pre mňa. Ja hovorím o tom, čo je pre mňa funkčné, a naozaj kľúč ku všetkým vzťahom je fakt ten vzťah so sebou, ten primárny vzťah, všetky ostatné nám vlastne ukazujú, aký ten vzťah so sebou máme. Čiže ja som sa veľa naučila cez mojich frajerov, priateľov, ktorým som veľmi vďačná za všetky tie lekcie a v podstate za tú jednu, ktorá bola dokola tá istá. A myslela som si, že keď sa s niekým rozídem, že už bude dobre v ďalšom vzťahu. A vždy aj bolo dobre. Iné lepšie, ak si povedal. Nevždy bolo fajn so všetkými mojimi priateľmi, takže to nie je žiadna sťažnosť. Ale vlastne som zistila, že to, čo som považovala za problém, vychádzalo zo mňa. Ale chvíľku mi to trvalo. Teda pár vzťahov to trvalo. A vstupovala som vždy do tej istej rieky, len vždy s iným človekom. Takže upratať si vlastne vzťah sám so sebou. Hej. A nečakať na to, že niekto iný urobí šťastným. No tak to rozhodne nie. A také tie paušály, že akí sú chlapi a ak mám smolu na chlapov a neviem čo. Teraz hovorím z pohľadu žien, jasne. Samozrejme naopak to platí. Jasne. Znamená stále, že sme ešte neprebrali zodpovednosť za seba. No. Čo je pre teba úspech? Pre mňa je úspech... neviem, mám pocit, že to je nejaké slovo, ktoré sme si vymysleli alebo niečo, čo sme si tak zvykli pomenovať. Ale byť spokojný so životom. A to je zvratné vlastne, keď si spokojný so životom, tak si automaticky úspešný a naopak, no tak asi tak, ale to neznamená, že byť pasívne spokojný, že teraz sa uspokojiť s niečím,
ale v tej každej danej chvíli byť spokojný s tým, čo je, byť vďačný a podľa mňa od toho sa potom odvíja aj ten život úplne inač. No. Toto je inak veľká sranda, že jak sa celkovo proste merajú veci v tomto svete na hrubý domáci produkt a na profit a všetky tieto veci a že nemáme, každý povie, že úspech je tá spokojnosť, ale že nemáme spôsob, akým sa merá táto veličina proste, že vieš, že tá spokojnosť, to šťastie v živote, vieš, že naše tie parametre sú založené na podľa mňa úplne nesprávnych veciach častokrát. Tak lebo sa to merať nedá, lebo meria vždy ego. Je to subjektívne. Áno, lebo ego vždy môže porovnávať. Keď ty máš šťastie na úrovni 7 a ty máš šťastie na úrovni 5, tak samozrejme ty si šťastnejší. Mm-hmm. A ego si to vie zaradiť, ale vždy je to veľmi subjektívne, individuálne. Mm-hmm. No, tak v Butáne majú, že hrubé domáce šťastie. Presne, ministerstvo šťastia. Ministerstvo šťastia a tak. Len ja si fakt? Tam si aj pomeditujú predtým, než zasadne parlament. Super. Ale že prikladajú proste váhu tomu, že čo robí tých ľudí spokojnými a ne čo im napríklad zarába, alebo že aké sú produktívni, že koľko vykazujú proste toho úspechu v tom materiálnom svete, ale skôr to, že aké je to vnútorné šťastie, že akými spôsobmi toto vie narasť. Perfektne. Ministerstvo šťastia je top. Ako bereš zlyhanie? Zlyhanie je tiež veľmi subjektívne. Mm. Zlyhanie je niečo, čo v tej chvíli považujem, alebo ego opäť vyhodnotí, že takto to nemalo byť. Mm. A potom ten môj druhý pozorovateľ povie, že ale presne takto to malo byť. A takto je to v poriadku. A aj keď sa ti to nepáči, je to to najlepšie, čo sa ti mohlo stať. Čiže zlyhanie je tiež len nejaká kategória, ktorú sme si vymysleli. Lekcia. Ale v tej celej štruktúre a mozaike nášho života má svoje presné miesto a bez toho by to nešlo. Čiže viem, že vždy sa všetko deje akoby pre dobro celej tej situácie a niekedy to čo vyzerá ako zlyhanie, je vlastne dôležitá esencia, ktorá tam patrí. Tak, robíš rozhovory a stretávaš obrovské množstvo inšpiratívnych ľudí a chcel by som vedieť, že kto sú osobnosti, ktoré ťa inšpirujú? Ty si pre veľa ľudí inšpiráciou a... Neviem teraz asi povedať nejaké meno, tak, alebo vedela by som povedať... Naopak, vedela by som povedať X-Men. Hej? Ale X-Men. X-Men je môj a potom ešte Batman. Spider-Man. A to je asi všetko. Ale v podstate sa mi tak potvrdzuje, že fakt, že keď sa s hocikým pustíš do debaty, tak z neho vylezie niečo, čo ťa inšpiruje. Že každý v sebe nosí niečo také, čo sa vieš zachytiť. A z toho si to tak vyskladávam. A to z drobnosti od toho, ako vidím, že je niekto pekne oblečený a poviem si kurník, tak aj ty by si mohla. A to som myslela práve o vzťahu akurát, ale no, alebo potom, že niekto, niekomu je úplne jedno, že si dá vyblité žlté tričko na sebe, ho má napriek tomu, to ideme, tak citrón a napriek tomu ide medzi ľudí. Vieš, že má v páži, že má taký akože nadhľad nad vecou. Takže, ale musíš povedať nejaké meno, toto je pekné, chceš meno, ale hej? Neuspokojíme sa s tým. Ja neviem, mne teraz ale fakt nikto nenapáda. Tých máš strašne veľa, ja to chápem, že to je paradox výberu. Ale Viktor je pre mňa veľmi inšpiratívny, on má úplný nadhľad, ja milujem na Viktorovi to, že on si zo mňa robí akože najhrubo drsnejšiu srandu. A ja z neho, my sa rozprávame vlastne veľmi hrozne. To je super, to pravda, to mám rád. Robí si veľmi často žarty z môjho vzhľadu, ale pritom stále za tým cítim, že mám rada, že sa mu páčim, ale akože dávame si hrozné nakladačky. A tak som sa minula tým zamýšľala, že prečo je vlastne zákaz si robiť srandu z toho, ako niekto vyzerá. Že veď ten človek jednak za to nemôže. Jasne. A vlastne tým, že sa teraz tak akože ochraňujem ako spoločnosť, nerob si z niekoho srandu za to, ako vyzerá a aký má vzhľad, tak tomu vlastne prikladáme strašný význam. Mm-hmm. Lebo keď tebe je, čo ja viem, ľahostajná tvoja ľava ponožka, a berieš ju ako úplne, ako, že tak čo, ľava ponožka mám v páži, tak si z nej môžem robiť srandu, koľko chcem a ty budeš sa na tom zabávať. Smiatieš, no. Ale ako náhle prikladáme vzhľadu vlastne veľký význam, tak s tým ide v ruka v ruke v to, že si nesmie robiť z ľudí žart, ako vyzerajú. Však ale pritom my sme sa tak oslobodili od toho, veď tu sú naše schránočky, poďme si ponakladať, ak je to vtipné, samozrejme, nie so zámerom niekomu ublížiť alebo niekomu ponížiť. Ale keď cítiš, že ten druhý ťa má rád a že si robí z teba vlastne z lásky zábavu a že to je vtipné, no tak to je super. Takže v tomto je Viktor pre mňa inšpirácia, že ideme úplne do takých levelov nadhľadu niekedy. Neberete sa moc vážne proste. A v tom celom vlastne sa nakoniec berieme vlastne veľmi v dobrom vážne. V dobrom vážne, tak.
Aké kvality vyhľadávaš na ľuďoch, s ktorými sa stretávaš? Myslím si, že sa tak spolu akoby stretávame, že to nie je o tom, že ja prídem a vyberám si. Ktorých si pustíš zo svojho akože života a okolia? Niekedy nemáš úplne na výber a tiež, že som fanúšikom takých týchto vied, že vylúč zo svojho života toxických ľudí. Tak keď máš vo svojom živote toxických ľudí, tak asi ti to niečo hovorí aj o tebe, že prečo narážaš stále na idiotov, prečo máš problém so šéfom, prečo sa stále dostávaš do konfliktov, tak asi to nie je tým, že si prešiel cez toxický okres, ale že... Robíš toxické firme, podľa. Ale že prečo vlastne je to takou tvojou každodennosťou a že prečo, prečo iní ľudia nemajú také prostredie a ty máš. Takže si myslím, že to okolie nám veľa aj o nás... Určite, zrkadli. To som si posunula. Znelo to tak čudne. Nie. Tak si hovorím, že ja si ani nevyberám, skôr pozorujem, akí ľudia mi idú do života a čo mi tým život hovorí. A inak tam mám takú tú základnú výbavu, kamarátov od detstva, kolegov, ale... Máš takých, čo máš 30 rokov? Počkaj, s Hánkou sa poznám od... No, 31 rokov. Fakt? Kokos, wow. A teraz sme akurát sa boli prejsť, mala 40-ku. Tak sme mali takú oslavu, že sme išli na pumpu a kúpili sme si čaj. Silné. Silné. Takže koľko máš podľa teba ozajstných priateľov? Myslím si, že všetci moji priatelia sú ozajstní a viem si predstaviť, že ako ja, neviem, prečo sa stále všetko fixuje na polnoc, ale že keby som im o polnoci zavolala, majú plne vypnutý mobil, ale určite by mi hneď ráno volali, že čo som chcela. A myslím, že to sú asi všetci takí. Ale že koľko ich je? Spočítaš na prstoch, alebo je ich 50? Kokos, to som nikdy nerátala. Možno až 50 prstov. Ja mám si, že... mám málo prstov na to. Ale ja mám rôzne okruhy, tým, okay, že mám taký pestrý život, že mám viac akoby pracovných oblastí, že neviem, mám jednu kategóriu fanko, jednu kategóriu mám markíze, STVčky a tak, takže je to halabala. Jasné. Lebo väčšinou povedali ľudia, že spočítal by som to na prstoch, tak som čakal, či povieš aj ty toto. No, asi na veľa prstoch, ale určite sú, že okruhy A, B, C, D. Ale so všetkými mám v tých okruhoch podľa mňa dobrý kamarátsky vzťah. Keby si mohla pozvať na večeru hocikoho živého, mŕtvého, na to, aby ste pokecali úplne hocikoho aj z histórie alebo zo žijúcich, koho by si pozvala na večeru? Aj. Otočil kartu. Ježiš, teraz mi veľmi ide do... Ježiša, Budhu. Do kariet mi veľmi hrá, že sú reštaurácie zavreté. Takže vôbec neviem, čo mám povedať. Do McDonaldu by ste išli. Že s kým by som si akože donášku objednala. No, hej? Tak. Keby som teraz bola na večeri s Ježišom, tak by som asi tak čekovala, že či vie fakt premeniť vodu na víno. Ale teraz vieš, by som mu tak akože... Aby som mu ale nepovedala, že to je posledná večera. Iba, že poď na večeru... že to je taká jedna z mnohých a potom by som mu dala vodu, aby som sa pozerala, že čo sa s tým deje a vlastne neviem, či by som nemala trému. S Ježišom. Takže s Ježišom dostali sme to dnes. Okay. Nie, tak to bol príklad, ale... To som jej vsunul ja, vieš, to nebolo svoje hlavy. Dobre, povedzte mi vy nejaké mená a ja poviem, že aha, jasné. Ja neviem, Michael Jackson. A s ním by si išiel tak zo zvedavosti, hej? Na menúčko do pozitív. Akože zo zvedavosti by som sa... Zo zvedavosti, no. Daj, mňa by mimoriadne zaujímalo napríklad, neviem, pre mňa bola jedna z fascinujúcich kníh, taká veľmi hrubá bichla. Biblia. Nevedela som prísť na názov. Áno, presne, Biblia. Ti tam podsúva toho Ježiša. Strašne veľa postav je tam. Nie. A teraz vôbec neviem, jak mám premostiť na tú knihu z Biblie, lebo to teraz bude veľmi zlé. Kama sutra. Nie. Sú to, že príbehy manželiek a partneriek nacistov, takých tých najznámejších. Ma zaujímalo, že ako to tie ženy brali, že či tomu verili celému tiež tej myšlienke a myslím si, že by som sa chcela s takýmito ľuďmi z histórie porozprávať, že jak ste to celé mysleli, alebo že... Že prečo? Že... S Evou Brownovou napríklad? No, ale tak no, to by ma určite zaujímalo. Fakt? Že čo... Zaujímavé toto. Lebo ten Hitler bol evidentne veľmi charizmatický, ale že či naozaj to ľudia vtedy nejak nevedeli odčítať, lebo obávam sa, že rovnako nevieme teraz odčítavať veci, len si myslíme, že sme pozornejší. V tej dobe to nebolo také evidentné, že kto má pravdu, alebo... Neviem, neviem to vyhodnotiť, takže určite tou cestou, že ma zaujímajú skôr ľudia, ktorí nie sú možno až tak, ktorí nie sú pozitívne vnímaní, lebo ma veľmi zaujíma, alebo uchádzam sa o to
pochopiť všetky strany, ale teraz nehovorím, že aj s nimi súhlasiť, mm-hmm. alebo dávať priestor, alebo teda podporovať ich názory, mm-hmm. Bože chráň, to nie. Ale nejak chápať, čo za tým je, keď sú ľudia, akí sú. To ma vždy zaujímalo, že neodsúdiť hneď a vlastne neodsúdiť nikoho, ale samozrejme vnútri si vyhodnotiť, s čím rezonujem a čo, s čím nerezonujem, čo je z môjho pohľadu v poriadku a čo nie. To je zaujímavé, lebo tá história, presne to spätne, keď sa na to pozeráme, tak to je veľmi také skreslené, že tie voľby, ktoré robili oni vtedy, nám teraz pripadajú samozrejme, alebo čudné, že ako mohli sa takto rozhodnúť, ale v tej dobe to bolo niečo úplne iné. Takisto, jak 100 rokov odteraz sa budú pozerať na nás, že to nevideli, že keď proste jedia tie zvieratá a ťažia ten olej, že to vedie proste... Ťažko povedať, no jasne, všetko je veľmi, veľmi relatívne, ale tak nie len vo vzťahu k histórii, akože s hocikým, na koho možno sa dnes pozeráme, že to je mm-hmm. zlé v tejto kategórii, tak ma fascinuje, že... Dojdeme k konšpiráciám. K čomu? Konšpirácia. OK, ideme ďalej. Čo je momentálne najväčšia láska v tvojom živote? Čo je moja najväčšia láska v živote? No nerada by som niečo z toho vynímala, lebo ten život sa mi tak vyskladal ako taký celkový komplex, takže samozrejme, aby to ľudia nechápali zle, tak samozrejme, že sú to moji blízki a môj manžel, ale je to celé v takom balíku, akože nevstávam ja ráno kvôli môjmu manželovi, ani kvôli môjim blízkym, ale kvôli tomu celému životu, jak je, že je to dobre vymyslené. No. Čo robíš úplne najradšej teraz v týchto časoch? A teraz v týchto časoch veľmi rada sa idem prejsť, veľmi rada cvičím jogu a to teraz vyzerá, že ako som úplne super a conscious, ale fakt to robím rada. Levitating over you. Ale potom, dobre, potom veľmi rada pijem pivo. To je také, že sa na to tešíš celý deň, že si dáš akože jednu plechovku, presne, alebo fľašu. Ale takže nealko alebo jedenástku. Pilsner? Urpiner. Lokálne. A tak, akože celé tieto dni sú také fajn, že to už nie je taký zhon, ako býval, že stále je čo robiť, takže ma ten celý deň tak nejak baví a potom ma baví len tak debatovať s mojim mužom alebo pozerať nejaké Netflixy. No. Nice. Prečo robíš to, čo robíš? Ja ti neviem. Neviem, to sa nejak celé prihodilo, ale v podstate asi dobre sa mi prihodilo, lebo v mnohom sa v tom cítim dobre. Tak mi to do života prišlo a ja sa z toho teším, lebo mohlo mi prísť aj iné. A robím to, lebo v tom často vidím význam a často ma to baví a často je to o lekciách, takže... Ale stále sa to aj mení, takže prehodnocujem, že čo by som mala robiť viac, čo menej a tak hľadám sa v tom stále. Volá mi ťahačko, zavolám neskôr. Pozdravujeme. Moja obľúbená téma, ktorú riešim so všetkými hostiami a strašne som zvedavý na tvoje odpovede, volá sa konšpirácie. Sú nejaké konšpirácie, ktorým veríš? Teda myslím tým veci, ktoré iní pokladajú za šialenstvo a niektorí ľudia tomu veria? Môžem dať nejaké príklady, ale chcel by som najprv, aby si niečo dala z vlastnej hlavy bez toho, že ťa ovplyvním. Neviem, ja sa konšpiráciami celkovo nejako nezaoberám a nezaoberám sa nimi z toho dôvodu, lebo si... Akože jednak ma to ani tak veľmi nezaujíma. Druhá vec je, že si myslím, že to jediné, čo môžeš do tohto sveta priniesť ako nejaký príspevok k dobru alebo k lepšiemu, je to, aký si ty sám a zaoberať sa teraz veľkými hrami a čo je za tým a ako to je. Alebo vôbec sa zaoberať politikou do prílišných detailov a venovať jej príliš veľa emócie. Mm-hmm. To je teda tá kvalita pozornosti, ktorá v podstate len vyživuje potom tú politiku, aká je, tak to nie je úplne moja verzia existencie, ale samozrejme, zaujímam sa o dianie, aby som vedela, že cca, aké sú teraz pravidlá hry aktuálne, na čo sa tu aktuálne hráme a čo je ten príbeh, v ktorom sme. Ktorý level. V ktorom sme leveli a čo je v ňom moja úloha ako občana, ale ja ako človek pre seba skôr sa sústredím na to, ako kultivovať seba a tým potom, že vojdem do tej spoločnosti, aby to skôr ako by skôr nejak prežiarilo, ako zatmavilo, ale mám samozrejme aj svoje veľmi tmavé dni. A aj vtedy, bohužiaľ, vychádzam z domu a tiež niečo vnášam do spoločnosti. Konšpirácia nielen o politike, ale súhlasím s tebou, že zaťažovať si týmto prílišne hlavu vecami, ktoré nemáš pod kontrolou a neovplyvníš a ani nedopatraš sa vlastne ani pravdy častokrát, či to je tak alebo tak. Ale to je skôr o tom, že čomu sa ako keby rozhodneš veriť častokrát, vieš, tak povedz mi napríklad, či veríš mimozemský život.
Verím, no ja by som skôr povedala, že preferujem verziu, že asi tam nie sme sami, hej? Okay. Ale je mi to v podstate asi jedno, lebo myslím si, že vlastne nemáme vôbec uchopený pozemský život, takže kým nemáme ten uchopený a pochopený, tak ten mimozemský ma až tak netrápi, ale domnievam sa, že tam určite nejaká existencia, aj teraz som sa o tom rozprávala s jedným astronómom, ktorý hovorí, že však samozrejme, napriek tomu, že nemáme dôkazy, že nemáme dôkazy, ale že on tiež skôr inklinuje akože k tejto myšlienke, ale že skôr si myslí, že menej tých civilizácií, aj keď my vlastne netušíme, jak je veľký vesmír, takže presne tak, no. Neviem. Čisto takými výpočtami tí astronómovia, astrologovia dospeli k tomu, že musí niečo byť. Keď si zoberieš počet iba slnk v jednej galaxii a počet galaxií, ktorých len poznáme presne, a že vlastne už teraz zistujú, že koľko je planét podobných Zemi v jednej galaxii, a to sú miliardy, takže vlastne iba čisto z nejakých zákonov pravdepodobnosti vychádza, je to, akože to sú život sa museli vyvinúť a niekde inde. Vlastne paralelné vesmíry a teraz sa tam nahráva tento podcast v rôznych verziách. Že sme zelení, v druhom sme modrí. Áno, a v jednom máme dve hlavy. Dobre, a veríš, že Boha, veríš karmu, takéto veci? Takto sú... Že... Alebo že máme dušu? Áno, teraz som si spomenula na to, akoraz Sajfa povedal do Eteru, že psi nemajú dušu. Urazil všetkých psičkárov, to ešte netušil, že bude Psia duša 1 až 8, najpopulárnejší film. Ale... Sajfat, no sa. Ale... A že fajčiarkám sa rodia smradlavé deti, hej, to ešte povedal. Čo ale zase povedzme pravdu, že... To je tiež len konšpirácia. Je to konšpirácia. Ale dušu, no, tak určite, že v sebe niečo máme, že nie sme len toto, táto schránka, a čo sa týka Boha, tak to je... Myslím si, že koľko ľudí, toľko bohov, aj keď niektorí ľudia sa združujú v takej alebo vonakej cirkvi a majú pocit spoločne zo seba, že veria v toho istého Boha, ale každý verí v nejakú svoju predstavu Boha. A takisto to mám aj ja a verím určite v to, že nás niečo presahuje alebo niečo, čo nám dáva príležitosti, čo s nami komunikuje, nie nejakými znameniami, ale samotným životom, ktorý žijeme. Mm. Že keď je človek bdelý, tak číta ten svoj život, nenechá sa ním len unášať alebo nebojuje s ním, nepretláča sa s ním. Takže viem, takto by som povedala, že v takéto niečo verím. A karma, neviem úplne vlastne presne, čo karma je, ak myslíme to, že čo dáš, sa ti vráti. Zákon príčiny a následku. Tak tiež si myslím, že sa ti deje to, čomu veríš, a tým, že ja tomu verím, tak sa mi to deje. A každému sa to deje podľa jeho úrovne vedomia. No, takže sú ľudia, ktorí, keby teraz niekto ukradol bicykel, tak mu v živote na to nikto nepríde. A myslím si, že my traja, keby sme ukradli bicykel, tak nás do 5 minút majú. Ale karma si ťa nájde. Lebo sme v inom... Áno. Karma ti to vráti. No, takže áno, verím v to, že... A takisto aj dobré veci. Jasné. Teda sa darma, že sa ti vráti aj to dobré, čo posunieš. Áno, ale tiež asi s tým netreba kalkulovať. Hej, že, tak teraz som robil dobrú vec, tak počkám si. Áno. Do hodinky by sa mi to malo vrátiť. Do hodinky by to tu malo byť. Aj. Teraz veľmi moderná konšpirácia, že COVID, že ako ochorenie, že artificial, že je proste umelo vytvorené a že bolo vypustené a vlastne celkovo, že je svet manipulovaný politicky do týchto vecí, aby sa trošku zmenšila sloboda ľudí. Aby mali väčšiu kontrolu nad nami korporácie a tak ja si tiež myslím, že sloboda je, skutočná sloboda je o tom, ako to má človek v sebe vysporiadané. To, že nemôžem ísť do kaviárne alebo že nemôžem ísť do kina, úplne nedefinuje moju slobodu. Akože to si myslím, že ja vnímam slobodu ako v nejakom inom nastavení. A zároveň je to tiež, čo si hovoril o tom, že či to tu je umelo vytvorené. Nemáme na to žiadne dôkazy a nemyslím si, že ja mám na to kapacitu, aby som teraz pátrala, ako to bolo, a ani si nemyslím, že to je dôležité, aby som to vedela. Keď verím v ten môj koncept, že sa veci dejú v nejakej dokonalosti, v nejakom prirodzenom vývoji, ktorý je pre nás všetkých nejakou skúškou, tak aj to je, nazvime to, v Božej vôli, aj keby to neviem, kto vypustil, neviem odkiaľ. Deje sa to v nejakej Božej vôli a nemám sa ja tým, čo zaoberať, ale vlastne ma to netrápi, nezaujíma, berem status quo, veci sú, ako sú a ja sa k ním mám nejako postaviť a zvoliť si postoj a nepátrať, že jak to bolo. Ale rozprávala som sa o tomto s pánom doktorom Sabakom, s infektológom, a on hovoril, že je veľmi pravdepodobné, že tým, ako my stále viac zasahujeme do prírody a prekračujeme nejaké naše prírodzené hranice,
tak sa dostávam do kontaktu so živočíchmi a s prostrediami, ktoré, že väčšinou to sú také zvieratkovské vírusy. Že oni presne tak. Od zvieratiek chodia, tak ako AIDS podľa všetkého zopice. Je z opice. Takže, Ale o AIDS sa tiež hovorí, konšpirácia, že je umelo vytvorený CIA. Na zredukovanie afrického obyvateľstva. Toľko vecí sa hovorí, že... No veď hovorím, že to sú čisto konšpiračné teórie. No preto ja hovorím, že všeobecne si myslím, že človek sa má zaoberať tým, čo je, a vedieť sa k tomu nejako postaviť, a nemyslím si, že sa mi to chce riešiť, že čo za tým je, kde to. A potom sú aj také veci, že aj to, že Zem obieha okolo Slnka, bola kedysi len konšpirácia. Uh-huh. Aj to, že ochorenia spôsobujú baktérie, bola kedysi len konšpirácia. Áno, ale potom sa to ukázalo, že to je veda. Potom sa našli dôkazy, až keď sme boli dostatočne vyzretí na to, že sme pochopili ten mechanizmus, ktorý za tým je. A dovtedy to bolo presne také, že keby sa nenašiel jeden blázon, ktorý to akože začne riešiť a možno bude za to popravený alebo upálený, a že si povie, že on nebude súhlasiť s tým statusom quo, že on chce vidieť fakty a že to on to chce proste vedecky vyskúmať. Že bez takýchto ľudí, takýchto bláznov, ktorí sa odvážia vlastne ten status quo konfrontovať, že bez nich by sme ešte stále žili možno v dobe kamennej. Ale práve aj o tomto sme sa minule rozprávali, keď sme so Saifom nahrávali tú našu talk show, čo máme vo Fanku, a potom je to teda aj podcast, keby ste chceli. No, tak už to beží. Tak sme tam mali chalana, ktorý má ten profil Vedator, na Instagrame, a neviem, kde ešte teda hádam tam. A sme sa presne o tomto bavili, že veda potrebuje čas, že vždy niekto s niečím príde. A áno, samozrejme, vždy to je ten pionier, ten jeden, ktorý povie, že chlapci, dievčatá, ja si myslím, že to môže byť aj ináč. A všetci, že no, neblázni, však doteraz sme všetci vedeli, že je to takto. Ale keby sme hneď skočili na každú teóriu, ktorá sa niekomu zdá fajn, inovatívna a pokroková, tak môžeme niekedy skočiť aj zle. Určite. A preto je dobré, keď sú tam tie medzery a tie časové rozmedzia, kedy dokážu aj ostatní na to prísť, že aha, mal chalan pravdu, mala baba pravdu. Takže je to vlastne opäť v poriadku, že ideme v rýchlosti, v akej ideme, že jasne, zatiaľ veríme tej vede tam, kde je, lebo nemáme čomu inému veriť, a určite sú títo ľudia všetci študovanejší než my. A tiež si myslím, že v tých dobách, keď bol niekto nejaký pionier, tak to bol vedec. Nebolo to 26 ľudí z Facebooku, ktorí si povedali, že decka, toto je celé úplne ináč. To skoro s určitosťou vieme povedať. Skoro s určitosťou s tými inovatívnymi myšlienkami prišli opäť vedci a nie teda ľudia, ktorí vedie. Jožko 333. Ideme ďalej. No. Máme tu rubriku Deep. Máme tak pracovne nazvatú. Iba Deep. Áno. Nazvatú. Nazvanú. Moje obľúbené. Ja mám veľmi rada slovo. Písmeno to. Prievidža. Áno. Čo je podľa teba najväčšia výzva budúcej generácie? No, mám pocit, že tým, že sa celkovo doba zrýchluje, tak všetko sa zrýchluje, a tou výzvou je v tej celej rýchlosti sa nejak zachovať seba a vedieť sa v tom celom zorientovať a vedieť si z tých predchádzajúcich generácií zachovať iba to, čo nám prospieva, lebo ja neverím úplne to, že múdrosť šedín je vo všetkom vždy múdrejšia, a ani nie som úplne fanúšikom zdravého sedliackého rozumu, lebo nenechám sa zdravým sedliackým rozumom operovať. Sedliaci neboli moc rozumní po väčšinu. Ale akože určite aj boli, ale nie je to paušál na všetko. Hej. Čiže vedieť sa v tom celom zorientovať, a určite klimatická kríza. No? Mm-hmm. Klimatická kríza v súvislosti potom s tými osobnými životmi, lebo toto nie je náš prípad. My nemáme deti, pretože sme jednoducho na to, že prirodzene nám to nejde a inak nepušujeme. Mm-hmm. Ale je veľa ľudí, ktorí už nechcú deti z toho dôvodu, že nevedia, v akom svete budú vyrastať tie ich deti. A vlastne... Ale ja si to veľakrát pokladám, túto otázku. No, fakt? No, akože... Nemám dieťa, ale pracujeme na tom. Ale veľakrát si položím tú otázku, že... Ale keby si to tvoji rodičia v komunizme povedali... No ale vtedy ešte tá ekológia nebola taká... Ešte to nebolo také dramatické. Pravda, ale zase, že v Maďarsku, vieš, to si musíš klásť oveľa viac otázok. A iným jazykom úplne. Kesenem si. Akú zlú radu najčastejšie dostávaš od ľudí? Joj, tak ja viem, čo dostávam zlé rady. Dostávam rady. Dostávam rady, akože milo rád, ako otehotnieť. To je normálne, že... Ježiš, to je... Povedz nejakú, to chcem počuť. Jo, a to sú také... Nie, to sú rôzne akože bylinné produkty, návštevy, ale ako konšpirácie. To vôbec nekritizujem, lebo veľa ľuďom asi tieto všetky rady pomohli, ale ja
to už tak akoby cítim, že to človek musí cítiť, že a to, tak toto je ono, tomu to dám šancu. A hlavne tiež si tak nejak myslím, že ten Pán Božko vie, čo s nami a že veď on vie, čo je najlepšie pre nás, tak na čo s tým špekulovať, takže to neriešim. Ale toto veľmi často. A potom, aké sú ešte rady? No, potom boli také vzťahové. Jo. Najhoršie sú vzťahové rady. Akože nikdy si nedávajte radiť kamarátmi, lebo každý... To je dobrá rada. Každý len filtruje svoje skúsenosti. Takže toto... A to je asi také najčastejšie tieto veci. Povedz mi, že najlepšia investícia, akú si kedy spravila. Finančná? Alebo nie, že akú kedy, ale za posledný rok napríklad. Alebo v poslednom čase. Ak štandard nehnuteľnosti. Ale... Koľko? Kde? Aké? Ale asi do športu, že si, že si platím ľudí, ktorí so mnou cvičia, alebo nie som schopná sama akože úplne to dať. Takže no, do vlastného zdravia, to vždy. Akože ja som schopná dať na všelijaké že kvalitné výživové veci veľa peňazí, aj na šport a takéto. Poznáš CBDčko? To teraz všetci kvapkajú nejako. Vidím to. Tebe nekvapol ešte nikto? Nie. A vidím to práve na Instagramoch u všelijakých ľudí. A neviem, čo to je. Nevieš, čo to je vôbec? A viem, že nejak z toho lepšie spia, či čo. Dozvieš sa. Ja ti poviem. Dobre. Čo by si urobila s peniazmi, keby si vyhrala 100 miliónov eur, nejakú lotériu? Ako úplne vážne by som to zriešila s nejakou organizáciou, lebo akože čo s tým urobíš? Určite by som si niečo nechala a nainvestovala tak, aby som mala nejaký taký životný backup. Ale je aj vďaka mojej robote, a to asi poznáte aj vy, sa stretám s rôznymi organizáciami, ktoré riešia témy v tejto spoločnosti. A nakúpila by som, možno by som nakúpila viac bytov. Sputnik 5 som myslel, že povieš. Pre celú krajinu. Nakúpila by som viac takých menších bytov, pretože si myslím, že je v našej spoločnosti jedným z mnohých problémov chudoba pre ľudí, ktorí aj chcú pracovať, aj si nájdu prácu, ale keď v Bratislave koľko si nájdeš robotu za 400 eur, tak nemáš hypotéka je 700. Nemáš si z čoho zaplatiť bývanie a práve cez Nota Bene som spoznala aj cez koronu veľa takýchto ľudí, ktorí nie všetci predajcovia notabene, alebo nie všetci bezdomovci sú ľudia, ktorí sa úplne stratili a prepadli v tom site a aj chodia niekam pracovať a nedá sa s tým fungovať. A iba to dokončím, že vlastne ten systém housing first, že naozaj nežiješ v ubytovni so šiestimi inými ľuďmi, ktorých nepoznáš, lebo to nie je domov, to je stále taký stresujúci prechodný život, ale keď máš svoje bývanie, tak to úplne ti dáva iný štart do života a vtedy sa tí ľudia aj nejak uchytia a vedia fungovať. Takže za náklady, aby tam tí ľudia bývali. Nice. Veľmi pekné gesto. Tak čakáme na to. Ale než to môžu ľudia, pozor, ale to môžu ľudia robiť. Je veľa ľudí, ktorí majú nejaké byty, jedno, dvojizbové a majú ich len tak, ležia úhorom. A čo dušo? No? Tak ja nemám 100 miliónov obrážku ešte. Keď budem mať, tak... Ty máš taký, nemáš taký byt? Mám prenajatý byt. No? Z ktorého sa mi spláca hypotéka. OK. Takže... Tak to áno, to zas nie je, no. Okay. Keby si mohla cestovať strojom času, do ktorého obdobia histórie by si sa išla pozrieť? Ja by som veľmi chcela ísť do čias, keď boli moji rodičia mladí a zažiť s nimi ako taký pozor... Zastaviť ich. Neploďte ma. Nie, nie. Zažiť s nimi nejaké žúrky ich teda. Ja veľmi rada počúvam, keď otec... Odkiaľ sú? Otec z Bratislavy, mama sa narodila v Podolinci, vyrastala v Prešove. East Coast, West Coast? Asi neviem, asi mám takú silnú nostalgiu, tak presne, keď vidím Pelišky, to je jeden krásny film, tak mám takú nostalgiu k tým časom, ktoré samozrejme neboli ľahké, ale v niečom, keď to dáme preč od politiky, boli veľmi krásne. A moja mama chodila na šupku a iba raz v živote fetovala toluen, iba raz. Ale musela tam zažiť. Takže tam by si išla do tej chvíle. Tam by som si tak pozrela, jak ju vidím tam... Ale to z fotografické oddelenie, tak oni mali chemikálie, mama bola na keramike, takže to ona čo mohla hlinu papať. Musela. No, ale že mladosť mojich rodičov by som chcela zažiť. To je silné, nice. To len som nečakal. Čo by si urobil, keby si mal posledných 6 mesiacov života? Čo keď máme? No nič, no musím dorobiť ešte 3 časti na jedného, to stíham do apríla. A...
Neviem, ale inak či to myšlienky tohto akože carpe diem systému mám každý deň. A dneska som sa nad tým zamýšľala aj. Alebo že bucket list by si si Nemám ináč bucket list. Nemám také, čo by som chcela v živote zažiť. Nemám, že poznám ľudí, čo majú 15 bodov, čo by chceli zažiť. Ja poznám takých ľudí, ale ja tiež nemám napríklad. Ty máš také? Akože úplne, že nemám to napísané nikde, ale tak sú veci, ktoré som chcel zažiť, akože cestovať do krajín, kde som ešte nebol niektorých a ale na steku vizí mám napríklad, tam si akože pripínam také ročné nejaké ciele. Keby si mal 6 hodín života? Odteraz. Asi by som obvolávala všetkých ľudí, na ktorých... Zoom party, veľký spoločný. Na ktorých mi tak záležalo, aby som každému niečo také povedala. Že by som sa asi tak chcela porozlúčovať so všetkými. Okay. Ako radu by si dala svojmu 20-ročnému ja? Asi žiadnu, lebo dostávala som rady a každý počuje len to, čo je schopný počuť. Takže ja som dostávala veľmi dobré rady, len môj software nebol schopný ich dekodovať. Takže asi by to nemalo žiaden zmysel. Najlepšia vec, ktorá sa ti stala minulý týždeň. My musím pozrieť DR, čo som robila minulý týždeň. Ja prísam Bohu neviem, že čo sa stalo minulý týždeň. Počkaj, pozerám. Čo máme tuto? Vy ste chceli to tak rýchlo? Toto nič nebolo, Boh vie čo. Toto nebolo, Boh vie čo. Toto nebolo, Boh vie čo. Také normálne toto. Toto tiež úplne také normálne. Asi, že som bola s tou mojou kamarátkou, ktorá mala 40-ku, že sa boli prejsť a že vlastne som prvýkrát zažila to, že niekto má 40-ku a ja som jeho jediný žúr. A že ja som človek, ktorý s ním trávi ten čas, lebo nemá s kým iným a že sme vonku. A ty si vymyslela ten akože narodeninovú... Nie, my sa chodíme prechádzať. Chodíme sa prechádzať v nedeľu a vždy si kúpime na pumpe nejaký čaj to go. Teraz to nebolo inak, ale pred jej zrakom som jej kúpila ešte čokoládu. A bolo to také celé veľmi, veľmi pekné, že zrazu to, že v konečnom dôsledku nikdy nezažiješ takú narodeninovú oslavu, alebo možno snáď už nie. Práve na takú budeš spomínať najčastejšie. Práve na takú možno budeš spomínať, no. Lebo keby to bola poriadna, tak si možno na nič nespomenieš. Väčšinou si z toho nič nepamätáš, presne. Keby si mala pozornosť celého sveta na 30 sekúnd, čo by si odkázala? Strašne, aby ste vedeli na toto odpovedať. Neviem, ja by som asi... Ja by som asi... Neviem, či by ma niekto... To je to, že... To je zase to, že každý počúva iba toľko, koľko je schopný pochopiť. Tak ale všetci by ťa 30 sekúnd sústredne počúvali, snažili sa to chápali, naozaj pochopiť. Aby chápali, že... Ja to poviem na takom príklade, môžem povedať takú krátku príhodu? Môžeš povedať čokoľvek. Účinkuje v nej Dalaj Lama a môj otec. Ten tu bude v topcaste 12. Prepáč. Áno, Dalaj Lama bude 12-ke už. Ne, tvoj otec. Ne, môj otec. Anytime. On bol niekde v Indii, kde bolo veľké celosvetové nejaké stretnutie budhistov a bolo ich tam akože strašne veľa a on sa rozhodol, že on sa stretne s Dalaj Lamom. Lebo môj otec zase má akoby takú buldozernú nejakú povahu, ale mal aj nejaké kontakty, lebo však tým, že mu vychádzajú knižky kade tady po svete, tak mal tam nejakého známeho. A naozaj sa mu podarilo nejakým úplným zázrakom sa pretlačiť k Dalaj Lamovi cez toho jeho známeho. Prelakťoval, ale mal tam akože... Budhistami to ľahké, ale vieš... Mal to, oni sú všetci takí mierumilovní, presne. Poď, syn môj, poď. No, čiže cez aj nejaké svoje kontakty sa tam dostal a teraz to by ste mali dať otázku, no, že čo by ste povedali Dalaj Lamovi, keby kokos, ste sa s tým stretli. Ináč pripisujem. No, tak môj otec to už stihol, a dal, že Dalaj Lama, we have to fight for peace. Čo je, že najväčšia, ako by som povedala, zvláštnosť, ktorú môžeš povedať Dalaj Lamovi. We have to fight for peace. Tak to nie je otázka, tomu povedať, akože... Že, to povedal Dalaj Lamovi. Aby vedel, čo má robiť, hej? Áno, že musíme bojovať za mier. Okay. Čo podľa mňa úplne, že mu buddhistickú hlavu mu čo to... Čo mal hlave Dalaj Lama? Dalaj Lama normálne, že explózia v hlave, že ha? Že aha moment, že what? Fight for peace. To mi nevychádza. To mi nevychádza. A on bol taký zlatý, ten Dalaj Lama, že môjmu otcovi chytil ruku a hovorí, že no. We have to understand, že musíme chápať. A to je ako to, čo si myslím, že nám chýba, že sa málo snažíme pochopiť tých druhých. A opäť hovorím, že pochopiť neznamená súhlasiť a pochopiť neznamená zdieľať každý názor, ale minimálne pochopiť, že áno, z nejakého dôvodu ten človek sa môže takto správať. Môže byť natoľko smutný, nešťastný, že sa to prejavuje agresivitou, že sa to prejavuje...
hoci čím iným, sme tu ako v škole, že nie sme všetci na tej istej úrovni, mm-hmm. sme prváci, sme vôsmaci, jedni vedia integrály, druhí nezvládajú ani podmnožiny. Takže to understand sa mi tak páčilo. A do toho celého, ešte keď sa vrátim k tej príhode, bolo najvtipnejšie, že môj otec mal na sebe tričko, lebo on nosí také tie reklamné trička. Tak mal na sebe tričko z narodeninovej oslavy jedného svojho známeho a mal tam, to má ešte aj na fotke s Dalajlamom, že všetko najlepšie od Joža Pročka. A hovorím si, že to je kombinácia úplne, že Svätá Trojica. Ale vyšiel Pročko, Jožo Pročko pokúša. Normálne, že Svätá Trojica. Doteraz sa vždy na tom s otcom zabávame. Takže ja som vlastne na otca veľmi hrdá, že on má presne tento drive životný. Že vlastne Jožo Pročko stretol Dalajlamu. V podstate ani o tom neviem. Dalajlama vie, kto je Jožo Pročko. No, ale vie, že existuje. Asi tak. No čiže toto, že keď by mali 30 sekúnd schopnosť vnímať, takže že v akejkoľvek situácii skús pochopiť toho druhého, alebo minimálne si klásť otázku, že, alebo povedať, že možno z nejakého dôvodu je, aký je. Každý robí, čo môže. To je silné. To je silné. Aké je tvoje spirit animal podľa teba? Jazvec. Keby si bola auto, čo si? Taký Nissan Primera, takéto staré, také, čo vyzerá jak delfín. To je si... Multipla, pozor. Vlastne Multipla. Áno, áno. A to už je Beckham, to nemôžeš byť. No, on už je... Keby si mala byť kreslená postavička, ktorá by si bola? Z existujúcich? No, akýkoľvek. Niekto vo Flintstonovcoch asi, taká nejaká... Vilma? To tiež povedal Beckham. V kožešinke niekto. Ty si Vilma, dobre. Keby si mala vybrať jednu superschopnosť, čo by to bolo? Neviditeľnosť. Mm-hmm. Keby bol v kalendári Adelín deň, tak čo by si dala ľuďom robiť? Ako by si ho mali na tvoju počesť? Všetci by museli ísť do sauny. Čo by si spravila ako prvé, keby sa stala prezidentkou? Mm-hmm. Tak stretla by som sa so všetkými a išla by som na večeru s celou vládou, ale možno na chatu dokonca. Na chatu? S celou mm-hmm. vládou? Mhm. Aj Matoviča by si zavolala? Ježiš, teraz, keby som bola prezidentka. Od zajtra. Že od zajtra? Ináč asi áno. Normálne ja si myslím, že tam si to vyžaduje normálne jeden spoločný žúr. Ale... Ináč áno. To by podľa mňa pomohlo. Normálne, že takú, vieš, poriadnu rozbíjačku. Mm-hmm. A také vieš, keď to končí, že ty si môj najlepší kamarát. Áno. Veď ja ťa mám rád. Vieš, plakanie o polnoci a tak. Povedz najlepší vtip, aký poznáš. Ale to je hrozné, ja si nepamätám vtipy. Ale poznám jeden z detstva, ktorý daj, to je, ale veď daj. To je iba, ten detský vtip však vôbec ani najlepší, že príde smrtka do mesiarstva a predávač sa pýta, čo vám dám. Nič, ja len pozerám, čo sa nosí. No, to je celé. Okay. Dobrý, zabavil. Dobre, no. Jedno jedlo, ktoré by si jedla po zvyšok svojho života. Aha. Banán. Dobre. Najlepší film? Podľa mňa má veľmi veľa do seba film Na hromnice o den více s Billom Murrayom. Keď sa každý deň zobudí do toho istého dňa. To je tento. Okay. Ten je silný. A že čo s tým urobí? No. Najlepšia kniha? Pre mňa Nová zem od Eckharta Tolleho. To je wow. Taká, akože taký šlabikárik. No, to je výborné. No. Najlepší artist? Ako umelec. Mhm. Fú, teraz hudobne hociako? Hociako. Neviem, či najlepší, to je hrozne ťažko povedať, ale a opäť to bude vyzerať tak divne, ale ja mám od detstva mám veľmi rada Hanu Hegerovú, mám veľmi rada jej piesne a je to jediný interpret, na ktorého som si vyslovene, že dobrovoľne sama kúpila lístok, prepáč Mike, alebo ja som sociofób v tomto, že ja nemám rada, kde veľa ľudí. A necítim sa v tom dobre, ja si pustím hudbu, uznávam veľa umelcov, ale pri nej som mala aj taký pocit, že by som chcela ísť na koncert, a keďže to bolo v štúdiu S, tak tam bolo aj pomerne málo ľudí. Takže ona asi, no, ona ma niečím fascinuje. A keď začnem po covide znova koncertovať, tak spravíme ti úplne zvlášť výpku pre Adelu, tak dojdeš na môj koncert. OK, a takže aby som nemusela stáť napríklad. Môžeš ležať. Aj masera, dobre, na bruchu okay. Presne budeš mať okay. Všetko. OK, a najlepší song? Si zaujím Viktor srandu, že ja mám 500 najobľúbenejších pesniček. Na každú poviem, že toto je moja najobľúbenejšia pesnička. No ja, presne. Ale mám povedzme, že dve také. Že jedna, ktorá má plne, že esenciu úplne čisto takej, že pozitívnej energie je Top Loader Dancing in the Moonlight. Akože to starina, ale má to plne, veľmi takú radosť v sebe. A potom také, že keď máš nostalgiu, tak Fix You od Coldplay. Mm-hmm.
Ja milujem Coldplay. To je veľká bomba. Na ich koncert by som chcel ísť. Jedna vec, ktorú by si zobrala na opustený ostrov. Vodu. Čo si objednáš, keď vôjdeš do baru? Akože drink? Mm. Čokoľvek, do baru. Pivko. Pivo je akože dobre. Keď hovoríme o takej konštantnejšej konzumácii pivo, je určite top. Z vína som taká, že... A keď sú žúry, tak pokojne aj tvrdé, ale ja mám takú hranicu, že idem a stop. A voda. Akože veľmi nie... rozumné. No, asi no. Tak. Jedna vec, ktorú máš vždycky vo svojej chladničke. Horčicu. Čo je tvoja priorita číslo jedna? Zachovávať si naozaj takú akože vnútorný, a opäť to znie čudne, jogínsky, neviem ako, ale zachovávať si vnútorný pokoj, lebo to je tá priorita. Ako náhle si dáš inú prioritu, tak sa ti môže všetko ostatné nejak rúcať. Čiže pozorujem všetky moje také drobné chvenia, že som z niečoho nervózna, niečo ma irituje, z niečoho mám strach. Všetko, čo prebúdza moje ego, hneď tak nejak spracúvam, lebo to je tá priorita, z ktorej potom dokáže všetko ostatné zvládať lepšie. Top. Dobre. Čo je podľa teba tvoja najsilnejšia stránka? A ja som si dala robiť aj taký test na silné stránky, vyslovene, že test, taký Gallupov sa volá, to mi robil Jan Wilfight a vyšlo mi, že adaptabilita je moja silná stránka. Adaptabilita, to podľa mňa už nikto nikdy nepovie. To adaptabilita, že som schopná sa prispôsobovať situáciám a myslím, že to je aj, a to je možno aj súvislosť s tým, že berieš veci ako sú, tým pádom, ako náhle s niečím bojuješ, tak sa neprispôsobuješ, sa zdržuješ, vyčerpávaš. Takže také, jak to ide, tak to je a vychytávať tie loptičky nejako. No. Najväčšia slabosť tvoja? Čistenie si uši, to je normálne, že choroba a všetci mi hovoria, že to je nezdravé, nie je to dobré, každú chvíľu mám zápal uši, ale to je... To je síhové, to sa nečakal. Teda. Také to vrtkanie si v ušku. No. Najhoršie zamestnania, keby si nikdy nechcela robiť? Asi si myslím, že to majú advokáti veľmi ťažké a vôbec právo je veľmi ťažké. Môj muž to študoval z toho hľadiska, že každý má právo na to, aby ho niekto zastupoval a ty musíš vedieť, že zastupuješ niekoho, kto je asi aj vinný a s tým sa nejak vysporiadať. Na druhej strane má ten človek na to právo, takže pre mňa je to taká veľmi rozporuplná, ale zároveň veľmi ťažká a veľmi obdivuhodná práca. Na tým sa ja tiež veľakrát zamýšľam, že to musí byť akože crazy, keď to ešte ťaháš domov. Černáka ideš obhajovať alebo niekoho. No, môj starý otec bol prokurátor. V 50. rokoch našťastie neriešil žiadne politické prípady, ale on napríklad mal prípad Čubírkova, tá pani, čo štvrtila svojich partnerov. A bol z toho, a otec hovoril, že bol z toho veľmi dedo, a ja som vlastne deda tým pánom ani veľmi nezažila, lebo zomrel skoro, keď som mala 4 roky. Lebo on bol v kuse zahrabaný vo fotkách odrezaných hlav a neviem čoho a furt hovoril deckám, že nechoďte sem do izby a furt bol, akože mal takú ťažobu z toho a že veľmi ťažko prežíval aj to, že vtedy ešte bol trest smrti a vlastne sa tak zhodlo aj na tom, že tá Čubírková... Dostala ho nakoniec? Hej. Takže to je to veľmi, veľmi ťažko to psychicky zvládal. A toto je taká vec, že možno, že vidíš, že s ním by som sa rada stretla. Áno, vrátim sa k otázke, že koho by som pozvala na večeru, tak asi deda, lebo som vlastne nezažila a veľmi by ma zaujímalo, jak toto všetko zvládal. No. Mm-hmm. Jedna vec, bez ktorej si nevieš predstaviť ani jeden deň. No bohužiaľ je to mobil, no. Akože to teraz hovorím o závislosti, nie o tom, že to naozaj potrebujem. Že to je, že ruka furt vychmatáva. Je to už súčasť tela, že už sme takí cyborgovia trošku všetci, že? Ale také niečo, že dobre, asi, že čerstvý vzduch teraz úplne vážne, lebo niekedy sa cítim taká, že... Jak teraz. Zavretá. Ináč je to už dosť, ja dala som si biele, lebo podľa mňa počím nejaké veci. Už to bude, už není ich veľa. Povedz nám, že ktorá celebrita ťa najviac vytáča? Vytáča. Alebo vadí. Celebrita? Okrem Saifu, samozrejme. Takto, akože niekedy ma iritujú, a to aj nie sú celebrity, sú skôr také akože známejšie. Dobre, slovičko na to irituje, no. Iritujú ľudia, ktorí sa hrozne akože niečím prezentujú a viem, že to tak úplne nie je. Ale na druhej strane, každý, kto ťa irituje, ti tiež niečo o tebe hovorí, tak potom si zaskladiem otázku, že moja zlatá, a čo ti tento človek o tebe hovorí?
Ale z takých týchto akože celebrí, čo sú už známi, ako mňa nikto nejak ne... Nenecháš sa. Nie, že nenechám sa, mne nikto nejak nevadí. Každý si žije svoje, robí si svoje. Akože mňa... Každý robí, čo môže, jak si povedal, ten tvoj prístroj. A každý je tu pre niekoho a ja vôbec nebudem tu riešiť. Niekto je modrý, niekto je červený, niekto je žltý. Ale cením, že mi vylepšuješ otázky. Áno, áno. Je na tebe veľmi, od teba veľmi pekné. Jednu vec, ktorú by si zobrala z horiaceho domu. Gábor ich dal, že doklady. Z svojho domu. Lebo z Gáborikoho domu by som vedela ešte, čo by som ešte pobrala. Hokejku. Kadečo, hocičo, z Gáborikoho domu, hocičo, to poviem, bude stať 20 000. Ale... Cink. Ja by sme nemohli dať ani, že čo by urobil, keby vyhral lotériu, vieš, že milióne eur, vieš, museli sme pridať. To je úplne také, áno. Ježiš, to je strašne milé s Majkom sa baviť o týchto veciach. No, z bytu, nášho, hej? Mm-hmm. Okrem všetci, Viktora. Okrem akože živých bytostí. Si... No asi, ako prísahám, že asi by som brala pasy. Mm-hmm. Že aby si mal nejaké doklady. A máme také šanony, keďže žijem s Viktorom, už máme šanony. Tak by som možno zobrala také tie šanony o týchto osobných veciach. Ale ježiš, daňové priznanie. Daňové priznanie. Zober daňové! Viktor, zober daňové! Vráť sa ešte po daňové. Cez plamene. No asi nič nemám také iné. Super, nech si a pozor, prepáč, pardon, ešte akože fotoalbum. Mm-hmm. A nemáš to v mobile všetko? Komposter ešte. Nie, pozor, komposter, ty si máš dažďovky, vidíš? A to sú žijúce, tie sú hokej. Tie, Viktor tie už by tam boli vonku. Tie Viktor zobral. Viktor by už to mal. Ale mne Viktor každý rok robí takú fotoknihu, lebo si myslím, že síce fotíme si do mobilov, ale stráca sa to a mne každý rok robí takú fotoknihu z tých top fotiek z nášho roka. Wow, to je super. A to by som to si zobrala. To je motivácia pre ľudí aj ja to budem robiť od dneska. Prosím ťa. Najhoršie meno, aké by si nikdy nedala svojmu dieťaťu. Nemám žiadne, tak keď to pozri, to dieťa musíš uvidieť, vidíš, jak vyzerá a podľa toho mu dáš meno, nie? To je veľmi pekné, to som takže ja tiež keď raz, hovoril. Keď raz vyzerá... Tak, ty? Nie, ja som... Akože, Ária! Nie, to meno vybrala moja manželka, ale ja som tiež povedal, že dobre, že ľúbi sa mi to meno, ale že počkajme, že jak bude vyzerať a či to bude ladiť s tie... Jej, či to sadne. Páros, je vibe-om proste. A keď raz niekto vyzerá jak Darina, no tak vyzerá jak Darina. A no. Nič s tým nenarobíš, no. Tvoj najobľúbenejší zvuk na svete. Čo miluješ? Topcast. Mám veľmi rada také zvuky, čo vydávajú zvieratka, keď tak v pohode spinkajú. Čiže keď náš pes si tak robí, tak... Keď si tak brúmka. A mačka, keď pradie, to je super zvuk. To je perfektné. To mám veľmi rada. Ale zase tieto isté zvieratá majú, vedia vytečiť najhoršími zvukmi, lebo napríklad, keď môj pes si líže to. Ale úplne, že kontinuálne a neprestajne, tak sa nedá sa. Hlavne večer, ja mám napríklad dve mačky, tie bestrsté, a oni keď si vyskočia k nám na posteľ, tak oni, keď sa čistia, tak to mňaská a ja doma idem to sa nedá. Došaliť. Tak, čiže hej. Teraz ideme, že buď alebo pes alebo mačka. To je pre mňa že úplne rovnocenné, sorry. Mm-hmm. Káva, čaj? Káva. Pláž alebo hory? Hory. Burger, pizza? Pizza. Peniaze alebo sláva? Tak hádam, by sme nemali jedno bez druhého, tak na... to už je aká sláva bez peňazí. Sláva. Sova alebo rané vtáča? Sova. Klasika alebo trendy? Klasika. Batman alebo Superman? Batman. Takže trojka. Volať alebo písať? Písať. Čas alebo peniaze? Čas. A ešte môj obľúbený, že som dneska pridal. Sloboda alebo rovnosť? Sloboda alebo rovnosť? A.k.a. liberalizmus alebo socializmus. Je aj takto? Mhm. A to v rovnosti nemôžeš byť slobodný? Neveď, liberalizmus kladie dôraz na individuálnu slobodu a socializmus kladie dôraz na rovnosť spoločnosti. Mm-hmm. Takže sloboda a rovnosť ako základné hodnoty, z ktorých sa odvíjajú. Neviem, akože... Dokonca aj mňa prekvapil teraz. Takže, neviem, ja si myslím, že akoby kvázi jedno bez druhého asi tiež nejako úplne nefunguje. Mm. Že keď si slobodný, tak rešpektuješ slobodu iných a bereš ich rovnocenne. A v tej rovnocennosti zase tiež veľa slobody. Takže asi tak, neviem. Both. Bola by si radšej o polovicu nižšia, alebo raz taká ťažká? Teraz idú takéto bomby.
Ani jedno, to sú hrozné, hrozné možnosti. Bola by si radšej škaredý genius alebo sexy hlupák? Asi sexy hlupák, lebo pre zmenu. Mala by si po zvyšok života radšej štikutku alebo ten pocit, že si chceš kýchnuť, ale nemôžeš? Radšej pocit, že si chcem kýchnuť. Predala by si radšej všetko, čo vlastníš, alebo jeden zo svojich orgánov? Všetko, čo vlastním. To tiež dal Gáborík, že by dal orgán. A jaký orgán chcel? Obličku. Obličku? Áno, vlastne. On má tri, tak je musel. Bola by si radšej malá ako mucha, alebo veľká ako dinosaurus? Malá ako mucha, no. Ale pokiaľ by som sa nemusela stravovať ako mucha. Dinosaurom. Eating shit. Nechala by si sa radšej narast chvosť, alebo amputovať nohu? Chvost, jednoznačne. Ja by som si aj, to by som si aj bez možnosti nechala naraz. Keby si mohla vybrať, či ti vypadajú všetky zuby alebo všetky vlasy, čo by si vybrala? Asi vlasy. Veríš na osud, alebo to máme v rukách? Myslím si, že osud sa nám vyvíja podľa toho, ako to máme v rukách. Dobre. Nedá sa to oddeliť, nice, fakt. Nice. Mali by ľudia robiť správne veci, alebo by mali robiť veci správne? Správne veci sú veľmi subjektívna, subjektívny pohľad. Veľa ľudí si myslí, že robí správne veci a nerobí, takže každý nech robí najlepšie, asi no, jak vie. Predposledná, keď strom padne v lese a nikto to nepočuje, vydáva to zvuk? Určite. A úplne posledná, čo hovoríš na tento rozhovor? Náročný, normálne, že takto v korone, keď akože obmedzuješ svoju mozgovú kapacitu na venčenie psa, ale nie však, ako veď aj robím, ale bavím sa stále s tými istými ľuďmi a zrazu som sa rozprával s dvoma ľuďmi, s ktorými sa bežne nerozprávam a celkom ma to, že spotila som sa. Úplne fakt som sa spotila. Ale my sme veľmi radi, že si tu bola. Ale pardon, inak ma to bavilo. To, s nami spotila. To tým chcem povedať, že ma to rozhodne nenudilo a že som si aj ja prečechrala. Ja mám rada rozhovory, keď sa ma niekto niečo pýta, lebo mám pocit, že je to zase také upratovanie, že musíš si prehodnotiť veci, okrem teda týchto posledných otázok, ktoré si práve nemusím úplne prehodnotiť. A že je to dobré, že odporúčam všetkým, nech s nimi niekto občas urobí rozhovor, aby zistili, jak to vlastne má. No. Bola si perfektná. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme za tvoj čas, že si nám to tu prišla osviežiť a my práve sme chceli presne dostať do tých poloh, kde nejsi obvykle. No. Takže ďakujem za tvoju úprimnosť, za tvoje inšpiratívne slova, za tvoje vtipy. Bolo nám sťovať, ale díky moc. Ďakujem. Ja ďakujem a pozdravujem všetkých, čo počúvajú, pozerajú a budem vás počúvať, pozerať aj ďalej. Ďakujeme. A 11. časť. Adela Banášová-Vincová. Podcast.